Byt, ktorý vám dnes ukážem, je dvojizbový a nachádza sa na ulici Profesora Hlaváča, asi 500 metrov od samotného centra mesta. Výmera bytu je 51 m štvorcových, má zrekonštruovanú kuchyňu, múrované jadro s baňou, kvalitné bezpečnostné dvere a novú klimatizáciu. Keď sa vám byt páčil, tak mi napíšte alebo zavolajte a spoločne sa sem prídeme pozrieť. Majte sa a pekný deň.